Vážená pani poslankyňa, pani kontrolórka, páni poslanci, vážení prítomní, dovolte, aby som vás privítal na tomto krátkom zastupiteľstve, ktoré sa bude riadiť programom, aký ste dostali v pozvánke, ale že budeme mať ešte jeden doplňujúci bod. Ja navrhujem, aby sme schválili plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky, aby mohla začať oficiálne pracovať podľa neho, aby sme nečakali zbytočne do 23. A tam mám nejaké 3 pozmeňujúce návrhy k tomu. Dobre, kto je za to? Takže ako bod 3, áno? Ako bod 3 a ostatné sa posunú schválenie. Tak dobre. Overovateľov nemáme ešte. Možno si pamätáte... Overovateľ. Prosím, no, dobre. Kto bol minulý? To je ja jedno. Čože? Ja som bol vzadu, ne, jedno. To je jedno, môžete byť dvaja. Však to je v podstate jedno. Kto je za to, aby overovateľia zápisnice boli Milan Maršalka a Maja Jurkasová? Musíme hlasovať aj výrokovníkov. Zapisovateľka Jarka. To sa mohli dať všetko v jednom bode, nie? Však jasné. Takto, možno si spomínate, na jednom z tých zastupiteľstiev som vám povedal, že v rámci mikroregiónu, že sa bavíme od začiatku roka a chceme urobiť nejaký systém likvidácie odpadov a znižovanie množstiev, že sa dohadujeme, aký spôsob si spravíme, keď to centrálne nejde, tak jeden z tých takých projektov sa nám javil, náš manažer Lukáš Pavlech hľadal takéto veci a dal sa do kontaktu s jednou mimovládnou organizáciou Priatelia Zeme a dohodli sme sa, že pôjdeme v spolupráci s nimi do projektu nakladania alebo znižovanie biologicky rozložiteľných odpadov. Už takéto pokusy na Slovensku v niektorých obciach sú, niektorí majú s tým pozitívne skúsenosti, niektorí nie celkom. Ľudia tu dokonca, že vraj ani nechceli tie kompostéry, ale ja si myslím, že na dedine si každý kúšok nájde v záhrade a umiestni si tam ten kompostér. Koniec koncov každého, mali by sme všetci hovoriť o tom, že to, čo je za plotom, je občanové, nie obecné, takže on je povinný s tým volať, čo urobiť. A keď mu dáme možnosť, zadarmo dostane domov kontajner, respektíve ten kompostér, takže snáď sa nám podarí znížiť množstva biologicky rozložiteľných odpadov v komunálnom odpade. Poslali sme vám mail, nebudem vám o tom hovoriť, kto mal záujem, si prečítal, že koľko sa nachádza v komunálnom odpade biologicky rozložiteľných odpadov, ktoré je možné v podstate spracovať a znova vrátiť do záhrady alebo aj iným spôsobom spracovať. Dostali ste aj tento mail, tuto je o tom projekte napísané, z čoho bude pozostávať ten projekt. Takže my v rámci toho projektu obdrží každý občan do domácnosti jeden ten komposter, ktorý má 1000 litrov, to je zhruba kubík, potom dostaneme väčšie kompostéry, 2000 litrové, tie sa pokúsime umiestniť k bytovkám, alebo kde uvažíme za vhodné. V rámci toho dostaneme aj obecný štiepkovač, takže vymyslíme systém, že ako to budeme robiť, ale ja si myslím, že by sme mohli skúsiť, že tí občania, ktorí budú chceť, že si ho zapožičajú, ak bude taký, a poštiepkuje si doma a dá si to do kompostu, alebo to použije pod tie kríky, jak sa to teraz používa. Viete, Nikto podľa nebude chcieť, to každý chce vyviezť haluze, zbaviť sa toho. Potom ako to budeme riešiť, keď to tak... Tak keď to tak bude, tak to budú verejnoprospešníci volať, kde robiť, alebo jednoducho objednáme ho, kto bude chcieť, bude. Nikto z nás starostov nepovedal, že my ten štiepkovač nechceme. Každý, keď nám ho dajú, každý si ho zoberieme, skúsime, čo to urobí. A keď to nepôjde tak budeme to musieť robiť nejak inak, možno zase takým spôsobom, že budeme to zvážať na nejakú kopu a ten náš mikroregionálny drvič, čo je, zase dovezieme sem do obce, verejnoprospešníci to
zdrvia do nejakého veľkého kontajnera. Kto bude chcieť si zobrať z toho niečo, si zoberie, a kto nie, tak dohodneme to s družstvom tak, jak v minulosti, že sme to vysypali na polné hnojisko a družstevníci to porozvážajú. A súčasťou toho je veľmi zaujímavé, že viete, že každá školská jedáleň už nemôže nakladať s tými pomijami, s tými odpadkami z kuchyne tak, ako to bolo voľakedy, že niekto si urobil zmluvu a krmil ožípané s tým, alebo to bral sliepkam. Musí mať každá obec alebo každá takáto jedáleň, školská reštaurácia dohodnuté so spracovateľom tých zbytkov z jedálne a oni to chodia brať, samozrejme nie zadarmo, a my budeme mať elektrický komposter, ktorý dáme samozrejme do materskej škôlky a oni ten odpad zlikvidujú týmto spôsobom. On to spracuje a zostane z toho v podstate neškodný materiál. No. To je ako dajú tam väčšinou lomačku z jednokové šupy, no nič, zlikviduje to, no zostane z toho nesmradlavé volačo, no. No ale to je jedno. Proste tak ako slepice. No. Slepice navyše ti dajú vajca, toto ti nedá. Ale toto spracuje tak, že do vzduchu odíde oxid uhličitý, vodná para a to, čo zostane, je neškodné. No. Bude sa to dať vyliať, poviem, do žumpy, alebo ja neviem kde. A nikomu to nebude škodiť. Aj keď si myslím, že je to blbosť, lebo desiatky rokov... No však to je moja otázka. Nemôžeme sa my tváriť, že my nemáme zvyšky jedál? Nemôžeme. Jednoducho, ako dokáže... Všetky deti to všetko zjedli. Také to dobré je, že to všetko zjedli. Jednoducho, takto, no, musíme mať zmluvu, chodia, berú to, jednoducho nemôžeme to obísť. Je to síce volovina, je podľa mňa je to blbosť, lebo kedy to bolo, nie že kedy to bolo, aj teraz je to tak, že ja to totiž to ani neviem predstaviť. Poborovská reštaurácia, jak je napríklad v Piešťanoch, tam to Táborský, tam musí byť tých zbytkov jak hrom. Ja si neviem predstaviť, jak to týždeň cez tie horúčavy môže byť z nejakej nádoby a po týždni to volá, kto dojde zobrať a spracuje to teda takýmto obdobným spôsobom. Keď to večer babka zobrala a skrmila to so sliepkami a so svínami, tak nebolo nič nezapáchalo, ešte bolo z toho aj choseň. Ale jednoducho, no, taký je predpis, bohužiaľ to musí byť. Takže preto je súčasťou z toho projektu aj takáto mašina. Takáto mašina. Úlohou našou dneska je, aby sme schválili presne v tom znení, ako ste dostali, ja vám ho potom prečítam, že aby sme schválili to uznesenie, že obec sa zapája do toho projektu a súhlasí so spoluúčasťou 5%. Tá spoluúčasť je tých 3611 eur. Cena toho projektu je 72 221 eur. Môžem sa spýtať ešte, to znamená, že každá obec dostane aj elektrický komposter, aj štiepkovač, všetko? Áno, všetci dostaneme, okrem Kostolian, ktorí už kompostéry majú. Som myslel, že si nezaslúži. No aj si nezaslúžia, alebo idú vždycky solo. No nevadí, ale to je jedno. Každá jedna obec, ktorá sa zapojila do tohoto projektu, tak dostane toto, koľko si nahlásila tých komposterov. Jarka pracne strátala, koľko ich je, plus nejaká rezerva, takže viete, že nemôžem ich objednať, keby som ich dal 400 a bola, kde mi ich zostane 50, bude problém, že čo s nimi, kde ich dám. Tak sme ich približne, teda myslím si, že nejakých 10 máme rezervu, že? No. Tá cena tých komposterov, kde sme na to prišli, lebo kolegyňa si z hodou okolností do Chcelnice kupovala stále 95 eur, a keď na to tak pozerám, ten to stojí skoro 200, ten komposter. Takto, že toto je projekt, ktorý robia tí priatelia Zeme, to neriešime, oni určite, no ja verím tomu, že... sa pri tom niekto nabaviť, jasne. Ne, možno aj áno. Však samozrejme, lebo keď si vypočítaš 3 nové palety po 7 eur, alebo po 12, tak to určite nevyjde viac než 50 eur za kompost. Poviem vám takto, že vôbec sa nad tým už nepozastavujem, lebo mi je z toho všetkého nagrc. Ako už nemôžem rozprávať svoj názor, lebo to pôjde do éteru. Nepôjde, dneska nenahrávam. No ale tak dobre, ale nahrávame. Dobre, kamerové systémy. Dostali sme odpoveď, že pre nedostatok finančných prostriedkov sa nám neušli peniaze. Ale
som vám hovoril, že základné údaje boli: máte urobiť projekt, kde je čo najväčšia pamäť, čím najväčšia doba archivovania, čím kvalitnejšie kamery, malo to byť nad 100 000 eur, malo tam byť minimálne 9 kamier a parametre boli stanovené. Projekty sa odovzdali a vyhodnocovali sa projekty ako podľudné zákazky. Takže počas projektu volakto zmenil podmienky úmyselne a stretol som sa s jedným človekom, nech nás pán plukovník počúva, však to je verejné tajné, Môžem dať pauzu? že ne, však to mobilom máme, tak nás pán plukovník aj tak počúva. Že rozhodovali o tom firmy, ktoré kamerové systémy už robili a že jednoducho oni si to rozobrali. Úradníci na poľnohospodárskej platobnej agentúre si urobili z toho biznis. Takže jednoducho biznis, úplne sprostý biznis. Od marca nám rozprávajú, dajte peniazy, je dosť, všetky projekty budú úspešné, peniazy je dosť, dokonca to rozprávali. Ako vidíš úspešnosť tohto projektu? Tohto projektu vidím dosť vysokú, lebo títo priatelia Zeme sú uznávaná nezisková organizácia, veľa z toho im vyšlo a máme také echo, že moc sa do toho nezapojilo. Teraz sa nenajdú takí bližší priatelia, čo ich Ale takto, pozrite Nie, sa. no idú voľby, takže... Nie, teraz, veď aj tie výzvy, jak som vám na začiatku roka hovoril, že pred voľbami určite nejaké výzvy výjdu, že budú potrebovať získať body, tak tie výzvy už teraz nejaké vyšli, už robíme na tom, aby ste vedeli, už zháňame papiere, pondelok idem do Komárna, ideme sa dohodnúť, že do čoho pôjdeme, lebo určite sa zmenili zase podmienky, to, čo platilo, určite nebude platiť. Takže ideme sa rozhodnúť a ja si myslím, že to bude tak, že to, čo nám rozprávali, že v programe rozvoja vidieka každá obec do 1000 obyvateľov bude môcť žiadať na každé podopatrenie 300 000 eur. To je začiatok. To som vám povedal, že aby ste si to zapamätali, jak sa to bude meniť. Určite tam dajú obmedzujúce, že ale. A tam budú ale a moc nás z toho vypadne. Sú tam napríklad kanalizácie teraz. No ktorá obec spraví, čo spraví za 300 000 eur? Čo spraví za 300 000 eur? Na čo je tam vôbec v tej výzve, že kanalizácie? Dopadne je Karlovca, že sú tam domy popripájané na kanalizáciu, hlavne je to skončené, zastavené. Ale takto, že aby sme neodbočovali. Budeme mať riadne zastupiteľstvo, ja tam potom už budem mať moc vecí, ideme akože k tomuto. Takže ja vám prečítam to uznesenie, môžete sa pýtať, alebo čokoľvek. Ja vám viac neviem povedať tak, ako teraz. Jednoducho jedná sa o znížení biologicky rozložiteľných odpadov v komunálnom odpade, aby sme znížili množstvo odpadov vyvážaných na skládku, aby išli tam, kam patria. O tom hovorí tento projekt. A máme dnes schváliť uznesenie, ktoré má znieť takto. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje účasť obce v projekte zameranom na predchádzanie vzniku biologicky rozložiteľných odpadov formou domáceho kompostovania a súhlasí so spolúčasťou vo výške 5% z oprávnených nákladov, to jest v maximálnej výške 3611 eur z rozpočtu obce v roku 2015. Keď chcete, môžete. Myslím, že ho máte. Áno, máme. Dobre, takže o tomto je to uznesenie, ja ho doručím a pokračujem. Môžem ešte otázku? To znamená, ľudia nebudú doplácať nič. Dostanú v podstate za tých obecných 3611 jeden kompostér a potom bude 6 tých veľkoobjemových a tie budú, neviem, čo je BD. Čože? Čo je to BD? Je bytový dom. Asi bytovky. Bytovka, cintorín, školský pozemok a jeden obrovský... No to je normálne taký kontajner, jak máme na cintoríne. Áno, áno. To je ako to je dobrá vec. Takže má volať do niečo, môžeme to dohlasovať. Kto je za to, keď to hlasujeme, ešte nevieme, od ktorých presunieme. Či to bude najprv naviešiť tie peniaze?
Lebo my môžeme odhlasovať tú sumu, ale v rozpočte ju nemáme, čiže ju musíme v rozpočte. Ale ja si To myslím, je že tento z rozpočtu budúceho roku, áno? Tuto je z rozpočtu obci 2015. To musí z toho námestia, čo sme Však tam realizovali. miery bolo 2016, nie? Nie, 16 je tu. 16. No 15, pardon. Nie 16. To dáme do rozpočtu. Nie, pardon, 2016. Ešte ten štiepkovač, to je voľaký väčší štiepkovač, ale aký to je? To je za 3200 €, To bude dosť. to by mal byť právny. To bude poriadne. To bude, mám taký dojem, možno 10 To je dosť veľká suma, tak to by bol taký voľaký kvalitný. No to bude určite dobrý. To bude minimálne 10 cm drevo, akože to, čo Aby to neboli voľaké tieto, čo to dá za 200 €. Nie, tak ako nevybereme si. Toto je, takto je spracovaný projekt, takže a už len držme palce, aby to vyšlo, aby sme to mali. Lebo toto bol môj sen. Ja som x-krát do obchodov dal, ako jednoducho spraviť kompost. Ľudia si to tam mohli zobrať. Ešte aj v rámci regiónu ZMO Jaslovské Bohunice sme v roku nejakom 2004-2005 spravili aj dokonca farebné, aj pre deti, aj kalendár vývozov odpadov sme spravili. Komplet v celé Zmorske sme spravili, ako si jednoducho urobiť kompost, ale bohužiaľ pár ľudí robí kompost. Tak ja som chcel, že nech mi ten bioodpad nosia k záhrade, nejako mi to dnes zatrhla. No Ale ja to chodím po záhumni zbierať, Marek. ja tiež tam z toho nášho smetiska to beriem. A smejem sa im potom, oni hovoria, že tú hnusovú, nie, však Božena aj z Milu hovoria, čo to tam tú hnusobu dávaš, a keď na jeseň to nemôžem na vidli zobrať, keď to z lopatou musím nakladať a takto vyvezem 30-40 fúrikov kompostu kvalitného do záhrady, hovorím, to je ten bordel, čo vyjadzujete. Však ako to si len vrátim do záhrady, to, čo som odtiaľ zobral. To je ako hlúposť vyvážať von, ale bohužiaľ neviem, ako by sme ich presvedčili. Inak súčasťou tohto bude aj tí priatelia Zeme dojdu sem. Oni teda majú pripravené perfektné veci. Zvoláme občanov do kultúrneho domu a vysvetlia, budú k tomu mať aj papieriky, aj to. Takže bude k tomu normálne aj taká propagačná kampaň. Tak dúfam, že keď sa nám len 100 domácností podarí poučiť, tak už aj to bude moc veľké plus, lebo uvidíte, že o čo sa nám zníži množstvo odpadov. Ide o to, že tí, čo nemajú zelené separátne, prídu ani na tú kampaň, takže... No ja, ale počúvajte. Tak musíme robiť všetko preto, aby Dobre, to podarilo. vychádza to 10,30 € na domácnosť. Teda, alebo na číslo domu. Dobre. Dobrá cena, lebo v obchode... No však Tá spolúčasť. a to počítam len tie kompostovače. 3611 deleno 350 kompostovačov. No a v cene dostaneme A teda v cene dostaneme ten ďalších tých kontajner 7. velikánsky, to je obrovské, to sú veľké peniaze. Takže môžem dať dohlasovať. Kto je za to, aby sme schválili uznesenie, ktoré sa týka biologicky rozložiteľných odpadov, tak ako som ho prečítal, nech zdvihne ruku. Zdržal sa niekto? Nikto? Je niekto proti? Nikto. Dobre, Marika, teraz to by sme mohli k tomu tretiemu bodu prejsť. Janka, ty máš to pripravené, alebo... Ja som si to nedoniesla, lebo som nepočítala s tými vypletené. No lebo keby som ja toto vedel... Ja však môžem ho prečítať, alebo Janka Boli môže by sme prečítať. mali... Idem to prefotiť rýchlo? Idem to vám prefotiť, aby Ešte vám poviem, netreba? že my sme sa dohodli Prefotím. na tomto sme sa dohodli na mikroregióne, že ten náš manažer obehne povinne každú jednu obec na jedno zastupiteľstvo a spraví si prezentáciu, že teda čo robí a čo už robil, napríklad výsledkom jeho roboty aj táto informačná tabuľa, ktorá je zaplatená z cezhraničnej spolupráce a nestalo nás to nič. Na námestie. Tam tá stará malička, ktorá je, tu nezahodím, to som si tak rozmyslel, že by som ju dal z tej opačnej strany, nech tam niekto bude mať záujem, nech si to pozrie, a táto bude od hostinca, od zastávky. No a ešte, kým je tu Jarka, chcel som podať projekt Naučný chodník, len som dostal taký malý šok.
som si bol istý, že to mám vymyslené tak, jak to bolo v tom projekte, že pekne pôjdeme po cestách a spravíme z toho 11-kilometrový okruh s 5 informačnými tabulami. Všeobecná tabula, že bude na námestí, prvá tabula bude pri kameňolome, druhá tabula volá, kde v hornom konci bude flóra, fauna, hydrológia a tak, a geológia, archeológia pod holým vrchom. A zistil som, že nemám kde osadiť tabule. Čo to znamená, že nemám kde? To všetko za horným koncom je Slovenský pozemkový fond a poľnohospodárske družstvo Dolný Lopašov. A Urbar som tam ani nenašiel, tak pôjdem sa, mohol som za spolužiakom. Ešte keď tu Jarka je, a kam pôjde? Čože? Že povedal si, že ešte Kým príde. No, že kým Kým sa príde vráti. Jarka, tak vám dám túto informáciu. Jarka nikam nepôjde. Jarka je včelička. Sme tu išli robiť, boli sme všetci nachystaní, Jarka nachystaná ako pisárka, Mačoslavy pripravili grafiku, všetko sme spravili, v Banskej Bystrici všetko dohodnuté, Peter Radošinský pri počítači. Ty máš pôvodné? Pozeral pozemky, a hovorí, však vy nemáte ani cestu. Bola, kto má farebný originál? Dobre. Okay. Sa. Robil sa rojet, tak si ho pôjdem dať vysvetliť. To je rojet, viete čo je? Register obnovenej evidencie pozemkov. Tak sa robil v 2012 sa dokončil. Mali tu zostať mapy, a nie sú tu mapy, tak som bol pýtať, že nech nám aspoň nejakú mapu dajú, aby sme vedeli, že čo to tam nejako dopadlo, lebo to malo byť, to je taká, ako je to dobrá vec, ak sa to dobre spraví. Že mali sa sceliť pozemky a pozemky neidentifikovateľné dokopy a neznámych vlastníkov tiež súpis a vieme, že čo sú neznámi a tak ďalej, aby sa v budúcnosti dalo robiť, lebo ako v rámci ZMO naše ZMO a náš mikroregión sme si dali za úlohu to, čo roky bojujeme, že všetky pozemky, ktoré sa nachádzajú v katastroch obcí, neznámych vlastníkov, aj tie neidentifikované, prejdú do vlastníctva obce, nie žiaden Slovenský pozemkový fond, ktorý tam robí partizánčinu a predáva to kdekomu podvodným spôsobom. Keby sme to mali v obci, tak máme všetko vystaráno. Slovenský pozemkový fond, všetko by som hnal tade a bez problémov, žiaden nájom, žiaden dlhodobý prenájom, nejaké problémy by sme nemali. A by sme vyriešili všetky cesty v obciach, ktoré nie sú vysporiadané, všetky účelové komunikácie, všetko by sme s tým vyriešili. Len sa tomu furt bránia, že sa južné Slovensko odtrhne. Furt strašia s Maďarmi. Ale to je všetko volovina, lebo to nie je pravda. No ale tak dobre, poďme ďalej, to potom na zastupiteľstve vám poviem ešte. No, Janka navrhla ten plán kontrolnej činnosti, ten, čo bol vyvesený. Ja tam mám 3 pozmeňovacie návrhy. Ten jeden je, teda prvý... Máte pozmeňovacie návrhy? Ešte raz. Či máte pozmeňovacie návrhy? Nemám, lebo my sme sa o tom... Ja to mám, jasné. My sme o tom diskutovali. Však my už sme dnes do obeda, či kedy hovorili. Prvý bod, čo by som chcel doplniť, je kontrola vyberania príspevkov od zákonných zástupcov detí a žiakov na čiastočnú úhradu nákladov v materskej škole, v školskom klube a v jedálni za školský rok 2014-15. Neviem, či ste si čítali, tam sa od septembra 2014 po 5 rokoch dosť výrazne skokovo zvýšili poplatky, najmä za škôlku, tam to bolo zo 7 na 11 eur. V školskom klube takisto tam bol nejaký nárast, teraz si nepamätám, lebo sa mi zdá, že zmizli tie archívne DSNK z 2 eur na 3, tuším, či ako. Čiže to bolo nejakých 50%.
A pribudol paušálny poplatok na stravníka, ktorý predtým nebol, vo výške 2 eur. Čiže na jedno dieťa v škôlke tam bol nárast 86% nákladov. A ja neviem, bez toho, aby sme to nejako zanalizovali, tak neviem, že či je to moc, či to nie je moc, ale v každom prípade sa životná úroveň ani náklady na stravovňu alebo na škôlku pravdepodobne o tých 86% nezvýšili. Takže bolo by dobré zanalizovať, že na čo sa používajú tie peniaze, či to je ako rozumná výška, alebo či je priestor ju znížiť, najmä s ohľadom na ľudí, pre ktorých je 11 eur mesačne viac, než ja prežijem, keď budem mať platiť 11 eur škôlku, ale sú proste rodiny, pre ktorých to môže byť vyššia čiastka. A zároveň by bolo dobré možno aj spracovať nejaký koncept, ako tu udržať mladé rodiny s deťmi. A toto môže byť časťou toho, aby sme tie deti tu, alebo tie rodiny, aby sme ich primeli, aby tu zostali, aby sme dali deti do škôlky, aby ich dali do školy, aby tu mali trvalý pobyt, aby ich dane išli sem do nášho rozpočtu. Takže to je jeden ten bod. A druhý bod na tú kontrolu, tam navrhujem kontrolu spotreby energií v kultúrnom dome v Hasičskej zbrojnici za rok, od 1.11. minulého roku do 31.10. tohto roku, s rozpisom podľa jednotlivých akcií, to znamená, kedy sa tam aká akcia konala a koľko minuli, respektíve podľa toho, kedy tam boli prítomné organizácie, ktoré za energii neplatia. A to odôvodnenie je, bolo by dobre poznať skutočné náklady, ktoré máme na ten kultúrák alebo na tie prenajímané nehnuteľnosti, ale aj skutočnú výšku dotácií organizáciám, ktoré za ten nájom neplatia. Pretože vieme, že futbalisti sú tam každý deň, míňajú tam nejakú elektrinu, sú tam mariašisti, ktorí takisto míňajú nejakú elektrinu. A v neposlednom rade, ak tam prenajímame nejakým ľuďom ten priestor a zároveň sú tam futbalisti alebo mariašisti alebo pingpongisti alebo kdokoľvek, tak my nevieme presne povedať, že koľko má ten človek, ktorý si to prenajal, zaplatiť za energie. A je veľká pravdepodobnosť, že zaplatí aj to, čo tam minú futbalisti alebo mariašisti alebo stolní tenisti. No na Margo toho môžem teraz povedať. Ešte som chcel k tomu drobnosť. Minimálne tak, že zanalizujeme, koľko minuli napríklad futbalisti, alebo mariašisti, alebo pingpongisti, vtedy, keď tam nikto iný nebol, tak To sa neopisuje stav. Stav sa opisuje, aspoň teda, keď som tu ja sedela. Keď bola akcia, opísal sa stav na začiatku, na konci. Oni si tú zmluvu nájomnú zobrali, ja neviem, či sa to odkladá, či je to z čoho vyčítať, že koľko sa minulo na nejaké akcie. Mali teraz práve som... No, ja si myslím, že dá sa to. Pretože ak máme človeka, ktorý dáva kľúče, aby ste mohli... Ja si myslím, že je zbytočné sa tu dohadovať o tom, že či sa to dá, alebo či sa to nedá, na základe toho, že keď to schválite alebo neschválite, keď to schválite, tak to zanalýzujem a máte odpoveď. Dobre. Možno zistíš, že to nejde a že to musíme začať od teraz. Alebo nadstaviť nejaký proces, aby sa to nejako... Tak, aby sa to dalo odkontrolovať. No teraz vám môžem povedať k tomu, že sme zistili, že hoci tam nič nebolo, nikto tam nebol a je tam spotreba 21 kW denne. Skoro som spadol na zadok a som si spomenul, že som na jednom sedení dostal, čo je Slovenská inovačná energetická agentúra, chodím na sedenie, aj teraz tam idem, mi dali takú ponuku, že nám spravia audit všetkých budov, verejného osvetlenia, všetkého, že či máme aj zmluvu u odberateľov, či máme dobre nastavenú, či sme vysúťažili dobrého dodávateľa energie, s tým, že zistia, či na verejnom osvetlení, viete, že tam sa ten poplatok paušálny platí za to, aký je tam ten hlavný vypínač, alebo teda ten deón, ktorý tam je. Že keď je tam taký a taký odber, je tam veľký, tak zaplatíte za ten väčší taký paušálny poplatok, či odoberete kilowatt alebo neodoberete. A oni nám to spravia audit. Ak to máme spravené, urobené dobre,
tak nebudú chcieť za to nič a ak nám odporúčia a budeme mať úsporu, tak z tej úspory určité percento je ich odmena. Som to objednal z toho dôvodu, lebo keď sme toto bohužiaľ zistili, lebo Martine sme kázali, aby opisovala každý deň, že čo tam je, keď tam nikto nie je, jedine knižnica, Iva, čo tam bola, ale to je nič. Ale to sa dá ľahko proste zistiť. Jedno svetlo, to čo je tam nič. svetlo, ale, jeden laptop, ale šok bol ten, 35 že sme zbadali, že 21 kW tam bolo natočené od 9. do 9. a nikto tam nebol. Na margo toho, že teda futbalisti, keď sú tam, futbalisti majú svoj vlastný plynový kotol, takže futbalisti, keď minú, tak len elektriku. Znamená, že čo, že oni si plyn platia na ten svoj kotol? Oni majú plyn, keď si prikúria vodu, že majú tréning, idú sa osprchovať, vyrobia si vodu, tak oni nejdú na plynomer ten celkový, ale oni majú svoj vlastný. Takže to sa dá. No tak aj tak. No áno. Ale není to... Takže treba z dvoch plynomerov odčítať. Lebo není to, jak Marek hovorí, že na toho človeka, keď tam má svadbu a je tam tréning, že to ide jemu. Oni sú solo. Dobre, ale teda elektrika... Jasné, elektrika. Elektrika sa... No, hore sa dá. Ale však Janka... No. Tak ale dalo by sa to v každom prípade odčítať minimálne tak, že zistíme, aká je priemerná spotreba v tých dňoch alebo v tých časoch, keď tam nikto iný nebol, alebo keď tam boli len futbalisti. A za rok sa to spriemeruje, je to plus minus 100. Jasne. A to budeme vedieť napríklad odpočítať to je dotácia. od tých ľudí, čo tam majú organizáciu. Tak. No a toto je akože tých 21 kW, ak tam je náhodou čierny odber, tak verím tomu, že títo, čo dojdú, že na to prídu. Lebo 21 kW je veľa. Kedy by to mohli pristaviť? No už tu aj bol, doniesol, len bohužiaľ som ochorel. Som mal ale je to len čo hodil zaplatil, alebo čo za nič také není. Znači, uvidíme, no. Veď to už je jedno. Dobre, takže o tomto by som poprosil dať hlasovať samostatne. Však dáme to každé zvlášť. Ja by som sa asi ešte vrátila, že úplne k tomu začiatku, neviem, že či niekto číta ten mail, čo som písala odpoveď, návrh plánu kontrolnej činnosti, čo si stanovuje kontrolór, je jedna vec. Kde si určí kontrolór rozsah svojej kontrolnej činnosti. Obecné zastupiteľstvo môže kedykoľvek udeliť kontrolórovi úlohu a schváliť uznesením, čo má kontrolór kontrolovať. To je jeho povinnosť. Nemusí to byť zahrnuté v tomto pláne. Napriek teda tomu, že ten plán nebol schválený, ešte ja som tu nesedela, začala som aj podľa neho pracovať, aj podľa nejakých iných vecí. Len hovorím, že ak budete čokoľvek mať, ja to nemusím mať zahrnuté v tom pláne, ale kedykoľvek na zastupiteľstve vy môžete prijať uznesenie a mojou povinnosťou je to vykonať. Že nie je vždy nutné meniť ten plán. Áno, ale váhu, schválený plán kontrolnej činnosti má rovnakú váhu. Myslím si, že váha uznesenia je... No toto schválime tiež uznesením. Takže to bude taká istá. Takže to bude mať rovnakú váhu. Vy operatívne môžete dať čokoľvek, kedykoľvek. Tak. Ako ja proti tomu nič nemám, ako považujem to za fajn úlohy. Dobre. Dobre, tak poprosím o tomto dať hlasovať. Alebo teda neviem, sú tam ešte dve veci, môžem to povedať takto naraz. Potom tam navrhujem ešte zmeniť ten bod, ktorý znie ostatné kontroly vykonávané na základe uznesenia obecného zastupiteľstva z vlastného podnetu na základe vlastného uvaženia a poznatkov, o ktorých sa hlavný kontrolór dozvedel pri výkone svojich činností. Toto navrhujem zmeniť za ďalšie kontroly vyplývajúce z poverenia obecného zastupiteľstva a zo zákona. Lebo tie kontroly sú buď zo zákona, to znamená stanovisko k rozpočtu, alebo neviem, čo tam všetko ostatné je, a sú ostatné kontroly, ktoré schválí obecné zastupiteľstvo. Čiže to je
Druhá vec, o tom môžeme dať hlasovať spolu a tam sme sa trošku nezhodli v bode C. Tam ja navrhujem vypustiť tú poslednú vetu, ktorá hovorí, že zmeny vo výkone kontroly môžu nastať v závislosti od kontrolovanej problematiky závažnosti a množstva zistených nedostatkov a z toho vyplývajúceho z časového rozsahu jednotlivých kontrol, ako aj z dôvodu, že sa vyskytnú okolnosti, na základe ktorých bude potrebné vykonať iné náhodné kontroly. No tie iné náhodné kontroly v podstate nemali byť, lebo hlavný kontrolór robí to, čo má schválené v pláne kontrolnej činnosti, alebo to, čo obecné zastupiteľstvo schválilo v samostatnom Ja som na to odpisovala uznesení. v tom zmysle, že ja som si tam toto nechala jedine z toho dôvodu, že ten úväzok je 10 hodín týždenne. Ja si navrhnem nejaký plán, ktorý bude pokrývať zhruba to obdobie, plus vy ako obecné zastupiteľstvo, čo teda očakávam, mi budete dávať takisto úlohy. Ja chcem mať priestor na to, aby som si mohla manažovať prioritu tých úloh. Čiže podľa mňa prvá priorita je zo zákona, ktoré mi vyplývajú úlohy, potom ktoré mi zadá obecné zastupiteľstvo, ďalšie sú, ktoré ja mám v pláne a ostatné sú ostatné kontroly, na ktoré budem vykonávať vlastne na základe tej činnosti. Takže myslíš to, že nejakú rezervu? Čiže nejakú rezervu môže sa stať, áno, sú 2 mesiace do konca roka, bude sa robiť rozpočet, vy mi na tomto zastupiteľstve dáte 2 ďalšie úlohy, na ďalšom mi dáte ďalších 5. Ja to reálne nemám šancu stihnúť. Poviem áno, priorita je to, čo ukladá zákon, ďalšia priorita je to, čo ste mi dali vy a tieto 2 svoje si môžem presunúť na nasledujúce obdobie. No, trošku ináč. Plán kontroly činnosti to nie je tvoje, lebo to, keď schválime, tak je to rovnaká váha ako samostatné uznesenie o tom, že volá čo iné dá. Áno, ale môže sa to presunúť. Ako? Lebo ako sa nemôže roztrhať a... No však áno, ja som len hovoril príklad, že ak bude mať kontrolovať 500 faktúr, tak neskontroluje všetkých 500, skontroluje len 100, však ako nikto nič zlé nepovie, len napíše do správy, že skontroloval som 500 taká voľnosť by tam mala byť trochu. Ja s tým ako nemám problém, netrvám na tom, aj to môžeme stíham do budúceho zastupiteľstva tieto body vám spracovať, v podstate všetky, ale nesúhlasne s tým vypustením tej poslednej vety. No, navyše, bude tam stanovisko k rozpočtu. To budeš mať zo zákona. Takže ja chápem, že je dosť málo času. Viete, takže... teraz bavíme sa o rozpočte. No, 18. začína schôdza parlamentu, kde bude sa schvaľovať štátny rozpočet. Od toho bude závisieť rozpočet obce a do 15. decembra by sme mali mať rozpočet schválený. A 15 dní predtým by mal vysieť. A nech počítame, ako počítame, tak to jednoducho nemáme šancu splniť. Nemusíme mať do 15. schválený. Ja som presvedčený o tom, že... Nie, to už sme sa minulý rok bavili. Sme sa bavili o tom, ja som sa na rozpočet nemusí byť vyvesený 15 dní po schválení na to, aby bol platný. Čiže rozpočet, ak schválime 31.12. a vy ho 31.12. podpíšete, tak od 1. januára platí. Tak to je. Treba ja som sa pýtal výkonného riaditeľa z MOSu. Nie, nepýtajte sa výkonného riaditeľa. Pozrite si zákon. V zákone to je. Neviem ja. Podľa mňa toto je tiež úplne zbytočné, lebo Janka má voľaké úlohy a nikto jej nehovorí, že kedy ich má. Je to napísané, že kedy to má dokedy urobiť? Nie, veď to je na nej, že pokiaľ ona vidí, že zmluv je 500 a ona jednoducho nemá čas stihnúť 500 zmluv okontrolovať, tak skontroluje 100. Tam samozrejme chcela mať. Dobre, ako vám môže byť jedno, čo vám ja poviem. Vy si môžete odhlasovať vás, čo aby si to nebrala zle. Áno, však ja neútočím na teba. Ten návrh to dala Janka. Dobre, tak navrhujem teda, aby sme hlasovali o tom bode A, to znamená doplniť tie 2 aktivity. To znamená 2 kontroly, to vyberanie príspevkov a kontrola spotreby. Kde sa doplnia tieto 2 body? Tuto? Ja bude 2, 3? Janka, máš to? Tak, tuto? Mám, hej. Tuto sa doplnia tie 3? Áno, to môžu byť, áno, napríklad. Áno. To je v podstate jedno. Vieš, že by som sa takto, ja neviem, nerozdeľovala. Ja tiež nie, ale... Nie, že by som dala len 1, 2, 3, 4, 5 a zbytočné je to tu tak. A však dobre, to je možná. To bolo zrozumiteľné.
Dobre. Janka, budete vedieť? Dobre, jasné, už viem. Takže máme... Tieto 2 body chceme doplniť. Dobre, ide sa hlasovať za to, áno? Áno. Dobre. A zároveň zmeniť ten bod ostatné kontroly na bod ďalšie kontroly vyplývajúce z poverenia obecného Máme zastupiteľstva. variantné návrhy? Alebo je jeden návrh? Je jeden návrh. A ten znie doplniť body kontrola vyberania príspevkov od zákonných zástupcov a tak ďalej, tak ako som to prečítal, kontrola spotreby energií v kultúrnom dome a zmeniť bod ostatné kontroly na znenie ďalšie kontroly vyplývajúce z poverenia obecného zastupiteľstva. Tým Janka súhlasí, áno? Hej. Áno. Dobre. A toto necháme teda, áno? A toto nechajme. Čiže dajme hlasovať len o tých bodoch A a B, tak ako som ich Dobre, povedal. tak teda, keď to máte, kto je za to, aby teda kontrolná činnosť pani kontrolky bola upravená v tom zmysle, ako prečítal pán poslanec Fabián. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nikto? Dobre, tak jednomyselne schválené. Dobre. Dobre, takže ten C, ten o tom nedávajme hlasovať, ten beriem späť. Dobre. Dal som do programu, som dal diskusia. Myslím si, že sme diskutovali v rámci tohto. Preto sme dali len ten jeden bod, že teda budeme mať 23. normálne zastupiteľstvo riadne. Keď už teda chceme takto, že bol by som rád, keby ste, ak dostanete program, aby ste mi dostatočne, aj ja by som chcel vedieť, čo doplňate. Aby ste mi nepovedali na zastupiteľstve, že doplníme tento a tento bod. Tak dajte aj nám dopredu, že chcem doplniť do toho programu, aby som aj ja nebol postavený takto pred hotovú vec. Ja som Jarke to dával, ospravedlňujem sa, asi som na vás zabudol v tomto prípade. Takto, že to je jedno, ja zase nechcem byť ani puntičkár, ani nič, ale teda keď chceme byť féroví, keď vy chcete dopredu mať všetko, tak aj ja by som poprosil, aby ste aj mne dopredu dali. Súhlasím, hovorím, to bola moja chyba. Dobre, takže ďakujem vám za